Cestnú sieť Slovenskej republiky tvoria diaľnice, rýchlostné cesty, cesty prvých, druhých a tretích tried. Cesta 1/77, zabezpečujúca dopravné spojenie západ-východ, je súčasťou cestnej siete Slovenskej republiky. Má 96,569 kilometrov. Keďže spája okresné mestá a obce severovýchodného Slovenska, predstavuje významnú dopravnú trasu aj v tejto časti územia. Trasa cesty 1/77 prechádza obcov Mokroluch, vchádza do Bardejova v jeho západnej časti a prechádza zastavaným územím mesta Bardejov. Táto frekventovaná cesta nepriaznivo vplýva na životné prostredie a obyvateľov mesta. Práve výstavba juhozápadného obchvatu Bardejova prinesie zníženie dopravného zaťaženia. Obyvatelia ocenia najmä to, že tranzitná doprava bude vedená mimo zastavaného územia centra mesta, ako aj jeho západnej a južnej časti. Zníženie možných negatívnych vplyvov nového obchvatu mesta zaručia protihlukové steny v 4 úsekoch v celkovej dĺžke 1404 metrov. V trase obchvatu je navrhnutých 6 mostných objektov. Napojenie komunikačnej siete na obchvat mesta zabezpečia 4 križovatky. Navrhovaný obchvat má celkovú dĺžku 5,319 km a obsahuje 76 stavebných objektov. Juhozápadný obchvat mesta sa začína na ceste 1/77 za obcov Mokroluch. Od jeho začiatku je trasa vedená v koridore existujúcej cesty. Až v kilometri 1,280 sa obchvat odkláňa od súčasnej trasy v mieste stykovej križovatky. Trasa obchvatu pokračuje pravostranným smerovým oblúkom až prechádza riekou Topľa, ktorú križuje trojpoľovým mostným objektom dĺžky 83,44 metrov. Od 2. kilometra je trasa vedená násypom erózneho svahu rieky Topľa, následne prechádza cez záhradkársku oblasť. V kilometri 2,545 prechádza ponad obchvat trojpoľový monolitický mostný objekt prístupovej cesty v celkovej dĺžke 47 metrov. Obojsmerné dopravné napojenie do mesta Bardejov bude zabezpečené úpravou miestnej komunikácie ulica Chyzerova, ktorá križuje navrhovanú preložku. V tomto mieste je navrhnutý jednopoľový mostný objekt. V kilometri 3,715 prechádza trasa cesty 5-poľovým mostným objektom v dĺžke 158,15 metrov. V kilometri 4,155 je navrhnutá odsadená styková križovatka Mihaľov. Vybudovaním mostného objektu nad ulicou Tačevskou a úpravou nivelety ulice Tačevskej bude umožnený prístup zo sídliska obrancov mieru k mestskému cintorínu a opačne. Pred 5. kilometrom trasa obchvatu križuje trojpoľovým mostným objektom dĺžky 74,48 metrov smerovo a výškovo upravenú cestu 2. triedy 545. V kilometri 5,2 v navrhovanej okružnej križovatke sa trasa obchvatu napája na súčasný komunikačný systém mesta Bardejov s napojením ulíc Kapitána Nálepku, Starý Blich a cesty 2/545 vrátane ich úprav. Investičná príprava stavby sa začala v roku 2005. Na kompletnú projektovú činnosť a majetkovú prípravu stavby bolo vyčerpaných 5 miliónov eur zo štátneho rozpočtu. Predpokladaná doba výstavby je 17 mesiacov s odhadovanou hodnotou zákazky 37,5 miliónov eur. Navrhovaný projekt prináša viacero výhod. Zníženie dopravného zaťaženia prerozdelením dopravy medzi existujúcu komunikačnú sieť a navrhovanú preložku cesty, zlepšenie životného prostredia v okolí existujúcej komunikačnej siete, vyššia kapacita cesty, menší počet križovatiek, kratší čas prejazdu, lepšia dostupnosť zastavaného územia, zníženie spotreby pohonných hmôt a nákladov užívateľov cesty, zvýšenie stupňa bezpečnosti dopravy.